Takže čaute ľudia, vítam vás u nového videa. Dneska si zahráme Minecraft. Napíšte do komentárov, ale rýchlo, čo mám stavať, lebo tak som sa rozhodol, že budem dať čo stavať, ale neviem čo. Lebo proste ideme hrať Minecraft. Takže čakáme, kým sa to načíta. Ale neviem, čo budeme stavať. Asi to je ako pajzaca. Postavíme Spidermana. Spidermana budeme stavať. OK. Vyberieme si bloky. Počkať. Bloky si vyberieme. Niečo červené. Červené, biele a čierne. Možno. Takže vyberiem z betónu. Čierny betón. Červený a biely. Takže ideme stavať. Počkať. Nohy budú čierne. Neviem, či som dobrý staviteľ, ale pokúsim sa to tak dobre postavať. Lebo toto tu nevyzerá dobre zatiaľ. Nevyzerá to tu dobre. No, toto by mohla byť asi jedna noha. Ako spravíme aj druhú. Bimbac. Môže byť. Nemôže byť tak. Chcel som vám tak toto budeme robiť takto a zle. Teraz by to mohlo byť dobré. Tak, teraz to bude dobré. Bína, bloky. Píšte do komentu, že čo by som mohol stavať na budúce, lebo už neviem, čo mám stavať. Sice Minecraft točím len prvýkrát, ale to sa nikde. Tak to dáme. Tak. Takto. Podsúvame to tam. Teraz to tak tam takto asi možno. Dva bloky. Tak toto tam dáme, šupneme to tam. Zatiaľ to mám pekné.
Teraz by som išiel to zvýšiť tak a možno aj postavať kus trupu. Takže ja to teraz preskočím a budete to vidieť. Tie nohy. Takže dostával som tie nohy a takto nejako vyzerá. Viem, nie je to najlepšie, ale púšte k tomu aj také dobré. Podľa mňa to je dobré. No a určite si dáme aj viacej takýchto častí, kde budem stavať. A idem teraz stavať trup. Počkať. Z jakého to bolo? Asi z čierneho, neviem. Ja som pozeral na Netflix Spidermana a to takto vôbec nevyzerá. Tak to by mohol vyzerať akurát, neviem kto. No, ten trup mi kus zabere čas. Takto. Bím. Takto. Dáme. Takže teraz mi to nevyšlo, ale to opravíme. To nevadí. Dáme to takto. Takto to tam pacneme. Bím. Takže medzi tým, ako ja to stavom, môžete dávať lajky, ak chcete, je to vaša vec. Ja sa do toho nestaram, ale chcel by som mať aspoň tých 10 odberateľov na začiatok. No, tu by to mohlo ísť takto. Takto to dáme, áno. A reklama! Ja to neznášam. Mraž! Pre celú vašu rodinu. Normálne to mi treba. Ideme sa osviežiť? Áno. Nie. Nejdeme sa osviežiť. Takto. Bím. Teraz tam dáme aj bielu. Takto.
tak to budeme striedať. Ešte jedno patro. No takže toto takto nebude. Takto. Tralala. Tak. To bude celé čierne. A teraz, počkať, končíme to. Dobre. Ahojte, čaute, dávajte lajky a dovidenia.